Stav zdravotníckých zariadení je žalostný. Na Slovensku žiaľ chýbajú stovky lekárov a do toho útočí energetická kríza. Otázka je, bude nás mať vôbec kto ošetriť? Ak áno, kedy a za akých okolností? Aj o tejto problematike sa budeme v rámci podcastu 24. televízie rozprávať tentokrát s pani Jaroslavou Orošovou, pani prezidentkou konkrétne zväzu ambulantných poskytovateľov. Pekný deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Čo sa týka vlastne hneď prvej otázky, ambulancie zažívajú teda podstav podľa štatistík je to až 40% ambulantných lekárov, ktorí teda nie sú k dispozícii, sú už v dôchodkovom veku pomaly. No a čo sa týka vlastne ich nejakého zanietenia, tak radšej pracujú v nemocniciach, lebo sa im to viac oplatí, možno aj v rámci byrokracie. Aká je teda aktuálna situácia? Bude tento trend pokračovať aj naďalej? Áno, aktuálne v ambulantnom sektore nám chýbajú naozaj stovky lekárov. Je to vo všetkých segmentoch, či už sú to všeobecní lekári pre dospelých, pediatri, čiže lekári pre deti a dorast, ginekologovia alebo rôzni špecialisti. Deje sa totiž to, že posledných 25 rokov naozaj to povolanie lekára bolo veľmi málo atraktívne a množstvo aj lekárov, ktorí na Slovensku vyštudovali a začali pracovať, volili odchod do zahraničia. Ten ambulantný sektor naozaj vlastne doteraz držal nad, držala nad vodou generácia našich rodičov, ktorí žiaľ už teda odchádzajú do dôchodku alebo v horšom prípade sa to dôchodku ani nedožijú, naozaj pracujú veľmi dlho, dlho, dlho po dôchodkovom veku bežného občana. No a do tých ambulancií za nich nemá kto prísť, pretože jednak nám tu chýbajú zdravotníci, a jednak naozaj tá ambulantná práca je veľmi nedostatočne platená, dnes už v porovnaní s povolaním lekára alebo zdravotníka v ústavnom zariadení, čiže v nemocnici. Takže naozaj tam máme tie dva aspekty, kedy jednak nám chýba personál a jednak je to nedostatočné financovanie a prevádzky ambulancií, ktoré majú za následok to, že ambulancie sa nám zatvárajú bez náhrady a naozaj tisíce pacientov zostávajú bez svojho lekára. Vieme povedať aj o konkrétne, ktoré odvetvia je najmenší záujem? Myslím si, že je veľmi ťažko povedať, o ktoré odvetvia vôbec je záujem. Naozaj vo všetkých odbornostiach máme nedostatok, by som už povedala, že takmer kritický nedostatok lekárov. Ministerstvo zdravotníctva a ambulancie sa mali dohodnúť určitým spôsobom, ako, ako prebiehali vôbec tie rokovania? Áno, no keď minulý rok na jeseň minulého roka, na naše veľké prekvapenie, bohužiaľ až na jeseň minulého roka, tak to poviem, prišiel návrh štátneho rozpočtu, ktorý navrhoval vlastne pre ambulantný sektor 6 a 7 percentné navýšenie, tak sme boli šokovaní. Pretože nám bolo jasné, že my nepotrebujeme 6 a 7 percentné navýšenie, ale tak, ako sme si to už predtým odsúhlasili aj s ministerstvom zdravotníctva, potrebovali sme veľmi výrazné navýšenie, aspoň 30 percent. a to bol naozaj náš, náš limit. To bola tá najnižšia hranica, za akej sme deklarovali, že dokážeme nejakým spôsobom ďalej fungovať. Nasledovalo niekoľko mesiacov naozaj veľmi vyčerpávajúcich rokovaní, chodení do médií, kedy sme sa ako celý sektor vlastne, dokonca s podporou vtedajšieho minister, ministra zdravotníctva, pána, pána doktora Lengvarského, zhodli na tom, že takýto návrh rozpočtu nemôžeme akceptovať. Pravda je, že vlastne zo strany z výšku vlády, čiže zo strany pána premiéra, zo strany ministerstva financí, sa nám nedostávalo odozvy až do momentu, kedy nám na konci januára vlastne končili, končila platnosť zmluvných dodatkov so zdravotnými poisťovňami. No a my sme nemohli podpísať nové dodatky, ktoré by, ktoré by predstavovali takéto malé návýšenie, pretože sme argumentovali naozaj tým, že pre ambulancie nie je, nebude možné prežiť pri takomto financovaní, len keď sme si predstavili, že len inflácia, odhadovaná inflácia bola 15 že došlo k navýšeniu miest v ústavných zariadeniach, čiže ten personál vlastne mal oveľa väčší záujem alebo mal oveľa lepší dôvod pracovať v nemocniciach ako v ambulanciách. No tak na margo tohto, tejto situácie sme konečne na konci januára teda začali rokovať s Ministerstvom financí, s pánom premiérom. No a skončilo to tak, že pán premiér teda nakoniec pristúpil na dofinancovanie ambulantného sektora vo výške 283 miliónov. My sme však deklarovali a teda aj, aj, aj po, po kvázi, po uzavretí nejakej dohody sme aj na tlačovej konferencii, ktorá, ktorá nasledovala hneď po nej za účasti teda všetkých zúčastnených rokovaní, deklarovali, že naozaj tú sumu stále nepovažujeme za dostatočnú. My sme totiž ešte v decembri spolu so zdravotnými poisťovňami vyhodnotili, že nám stále chýba v ambulantnom sektore medzi 350 a ďalšími 500 miliónmi eur. A vlastne tá akceptácia sumy 283 miliónov bola pre nás naozaj vlastne len odvrátenie takej tej akútne hroziacej katastrofy, kedy by sme naozaj tie dodatky so zdravotnými poisťovňami nepodpísali. Ale nazývať to dohodou, v ktorej by sme, s ktorou by sme boli spokojní a ktorú by sme videli ako... Definitívne riešenie na tento rok. To tak nemôžem povedať, pretože ja si skutočne momentálne neodhaduje, neodvažujem sa odhadnúť, či tie financie budú stačiť na udržanie chodu ambulantného sektora a myslím si, že skôr nie. Je možno, že tým pádom tie rokovania ešte ďalej budú pokračovať? Áno, celkom určite je možné, že znovu otvoríme rokovania, keďže sme si pri podpise nových dodatkov vlastne sa nám podarilo teda do tých dodatkov ukoreniť ustanovenie, že pokiaľ to súčasné financovanie nám neumožní ďalej prevádzkovať ambulancie, čiže pokiaľ dôjde k ďalšiemu nárastu nákladov, tak vlastne uplatníme klauzulu zo zmluvy, ktorá vlastne nám umožní tie zmluvy ukončiť a otvoriť rokovanie so všetkými troma poisťovňami, čiže týmto v podstate môžeme dosiahnuť to, aby sa otvorili rokovania o ďalšom dofinancovaní sektora. Ako reagovali vôbec poisťovne na vaše rokovania? Čo schválili, čo odsúhlasili a sú tam ešte stále nejaké medzery? A musím povedať, že zdravotné poisťovne, minimálne dve z troch zdravotných poisťovní, sa naozaj veľmi snažili význam v ústretí a skutočne všetky tie peniaze z dofinancovania, ktoré ešte stále v tom čase neboli zagarantované úhradovou výhláškou, sa premietli do ponúk. Čiže v podstate nám ponúkli v zmluvách, že naozaj nám posunú financie, ktorými ešte ani nedisponovali. Najdlhšie a najbolestivejšie prebiehali rokovania so Všeobecnou zdravotnou poisťovňou a musím povedať, že napriek tomu, že sme na konci, na konci mesiaca marec, kedy vlastne to bol taký deadline, lebo už nám končili aj dohadovacie konania, čiže to sú také tie lehoty, ktoré ešte stále v zmluvách sú zakorenené, že síce nám končia, končí platnosť dodatkov na konci januára, ale ešte stále budeme mať mesiac, dva na to, aby sme nejakým spôsobom doladili veci a vtedy ideme podľa podmienok. No tak napriek tomu, že už sme naozaj ukončovali druhé dohodovacie konanie, lebo tento rok bol trošku špecifický a nejakým spôsobom sme sa dohodli a odsúhlasili sme si navzájom, podmienky, tak ešte dnes akoby dobieha ten administratívny proces, akoby podpisu tých finálnych znení zmluv pre rôzne segmenty. A tu sme momentálne narazili na jeden zádrhel, kedy sa zdá, že došlo k nejakému nedorozumeniu, či už na jednej alebo na druhej strane. A naozaj sú nám pre jeden segment ponúkané nižšie cenové podmienky, ako sme my mali pocit, že sme si odsúhlasili. Čiže tá situácia je naďalej veľmi výpetá. a ja si myslím, že keďže tých peňazí je v sektore stále málo, tak zrejme tie problémy sa budú budú hromadiť a tá situácia bude ďalej eskalovať v priebehu tohto roka. Existuje však nejaký plán, stratégia, ktorá hovorí o revitalizácii celkovej zdravotníctva? Pretože Ach. momentálne z plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky sa škrtá. Nehovoríme len o ambulantnom sektore, ale napríklad aj včera prišla informácia, čo sa týka zase nemocníc, že pôvodne malo byť nových 2400 lôžok, teraz bude 1600. Čo potom ambulancie? Uh, áno, uh, čo sa týka ambulantného sektora, tak uh, napríklad minimálna sieť, uh, aktuálna minimálna sieť je momentálne známa len pre všeobecné ambulancie, pre všeobecný segment. Uh, Ministerstvo zdravotníctva momentálne vyhotovuje nové podmienky uh, minimálnej siete pre špecialistov. Zatiaľ podľa dát, ktoré ešte nie sú úplne oficiálne, sa zdá, že nám chýba uh, v podstate 50 špecializovaných ambulancí na to, aby sme mali pokrytú sieť, pokiaľ naozaj reálne sa budeme pozerať na to, ako tá sieť funguje, na aké úvesky tie ambulancie pracujú a tak ďalej. Čiže ťažko môžeme hovoriť o revitalizácii a nejakom prospektívnom plánovaní, keď my vlastne ani poriadne nevieme, koľko tých ambulancií máme a ako fungujú a ktoré nám chýbajú. Je to veľká škoda, pretože ja si myslím, že my by sme nielen mali mať perfektný prehľad o tom, ako sa veci majú, ale my by sme mali mať aj prehľad o tom, kto, akí lekári nám budú chýbať, v ktorej špecializácii nám bude v akom regióne, koľko lekárov chýbať a v podstate motivovať tých lekárov na to, možno lekárov po škole alebo lekárov po atestácii, aby do tých regiónov išli, aby sa vracali napríklad domov a tam vlastne zaplňali tie lekárske miesta, ktoré nám chýbajú. Takže my, ja mám pocit, že my ideme my, my nie, že ne, neplánujeme dopredu, my sa nesnažíme zastabilizovať ani to, čo máme, hej, a tým pádom sa dostávame do situácie, kedy sa naozaj mnoho ambulancií zatvára bez náhrady, alebo lekári proste zatvárajú tie ambulancie, pretože ich nedokážu za súčasných podmienok ďalej udržať. Prípadne, a to sa deje stále častejšie, najmä u špecializovanej, špecializovanej sféry, lekári sa rozhodnú vypovedať zmluvy zdravotným poisťovňam, pretože pre nich proste nie je nie je žiteľné fungovať z úhrad verejného zdravotného poistenia a rozhodnú sa, že budú pracovať vlastne len na priamu platbu. Je to ich právo, nikto nemá povinnosť byť zmluvným partnerom v zdravotnej poisťovne, minimálne v špecializovanom segmente. No a tým pádom sa tá zdravotná starostlivosť naozaj stáva veľmi nedostupnou pre veľkú časť obyvateľstva a toto je práve to, čomu my sa ako zväz chceme vyhnúť a preto tak veľmi apelujeme stále na vládu, aby ten ambulantný sektor dofinancoval dostatočne na to, aby zdravie vlastne zostalo dostupné pre všetkých. Hovorili ste o nedostupnosti a ak to takto pôjde ďalej a vláda bude mať predtým zatvorené oči, môže sa stať, že to naše zdravotníctvo bude tak povedať len pre bohatých v úvodzovkách, ako to napríklad býva v Amerike? Áno. Ja sa obávam, že my už na tom pracujeme a, dlhodobo, pretože ambulancie majú, ak chcú ambulancie v súčasnej situácii prežiť, kedy naozaj máme nárast cien energií, nárast iných prevádzkových nákladov, materiálu, prenajmov, upratovania, čohokoľvek, poistiek, ekonomických služieb, čokoľvek si predstavíte a nárast cien personálu, pretože tie ambulancie niekoho zamestnávajú a pokiaľ si chcú udržať ten personál, tak, aby im neušiel do nemocníc, e, tak ho musia zaplatiť. No a pri súčasnom modeli financovania vlastne ambulancie nedokážu pokryť tú svoju prevádzku. Čiže dejú sa nám tu dve veci. Tu prvú som už spomenula. Buď sa ambulancie rozhodnú vypovedať zmluvy zdravotným poisťovňam. V podstate prestanú trpieť nejakou finančnou núdzou, ale sú len pre bohatých. Alebo sa rozhodnú vyberať nejaké poplatky, ktoré sú veľmi na hrane zákona, pretože naozaj môžu ambulancie vyberať poplatky len za výkony, ktoré nie sú hradené z verejného zdravotného poistenia. No a tým pádom znovu pacienti platia u lekára, hoci majú ústavou garantovanú bezplatnú zdravotnú starostlivosť. A čo mňa veľmi zaráža, je to, že všetci vieme, že sa to deje, vedia to pacienti, vie to aj mnoho poskytovateľov, ale vlastne stále strkáme hlavu do piesku a tvárime sa, že to neexistuje. Ale tým, že to neexistujeme, tak tým, že nemáme nejakú reguláciu tých poplatkov, nevieme definovať, kto sú tie zraniteľné skupiny, ktorých by sme mali od tých poplatkov oslobodiť, ktorým by mal štát nejako možno, že s nimi pomôcť a tak ďalej. A vlastne my tým našim občanom aj zdravotníkom ubližujeme. Pretože keby sme si povedali pravdu, že štát proste tie peniaze nemá alebo nechce dať, lebo to, že tie peniaze chýbajú, to je objektívny fakt, tak by sme mohli povedať, že dobre, definujeme takéto a takéto poplatky, tam hovoríme už o viac zdrojovom financovaní a zdravotníctva, čiže o nejakej spolúčasti pacienta a každý pacient by vedel dopredu, čo a kde bude doplácať, či sa ho to týka. No a otvorili by sme samozrejme aj trh pre súkromné zdravotné ktoré je absolútnym štandardom vo všetkých rozvinutých krajinách a ja verím tomu, že pacient si radšej mesačne priplatí nejakú sumu. A ktorú bude mesačne platiť zdravotnej poisťovne za nejaké pripoistenie, ale bude vedieť, že v momente, kedy sa mu naozaj niečo stane a bude potrebovať veľa navštevovať lekárov, bude počítať s tým, že sú tam doplatky, ale bude vedieť, aký je jeho strop, pretože bude mať to poistenie dnes. A dnes sú tie poplatky naozaj živelné. Ja to vôbec nezazlievam ambulanciám, ktoré to robia, pretože len medzi našimi členmi nám naozaj hlásia tie ambulancie. A, enormné nárasty nákladov, ktoré nedokú, nedokážu ufinancovať ani, ani potom dofinancovaní sektora, pretože nám vyšlo možno nejaké 13-percentné navýšenie vlastne toho, tých finančných odmien pre ambulanciu alebo tých pladiev od poisťovní, tak poviem to tak správnejšie. A to vôbec nepokrýva náraz našich nákladov. Vspomíname tu práve aj energetickú krízu. Ten veľký boom regulovaných versus neregulovateľných pladeb nastal na prelome roka 2022-2023. Vtedy naozaj tá situácia bola vyhročená, ako je to teraz s tými platbami. No ambulancie nám ešte stále hlásia e, v podstate nárasty väčšinou cien nájmov, pretože väčšina ambulancií je v nájme nejakých polikliník alebo nejakých administratívnych budov. No a majiteľia tých administratívnych priestorov alebo teda priestorov tých zdravotníckých zariadení e, vlastne až dnes im prichádzajú akoby nové zálohové platby alebo nedoplatky za energie a prena, pre, prenášajú to do cien najmov. E, ambulancie zostali e, také stratené v tých schémach pomoci práve preto, že väčšinou si nedokážu odkontrolovať, nemajú vlastné merače. Keď si predstavíte polikliniku, kde je 30 ambulancií. no každé, každá ambulancia nemá svoj merač. Tie merače sú pro, ten merač je proste spoločný pre celú tú budovu. Tá budova má nejaké chodby, ktoré treba vykurovať. Hej, väčšinou tie budovy ani nie sú nejako veľmi energeticky úsporné, keď si predstavíte tie staršie budovy poliklinik. Takže vlastne tá ambulancia ako SROčka sa môže uchádzať o schému pomoci, musí sa spoliehať na to, že ten, jej, ten majiteľ toho priestoru, kde tá ambulancia sídli, sa o tú schému pomoci bude podielať. Ale on nemá žiadnu povinnosť to robiť, pretože pre neho to tiež nie je úplne jednoduchý proces. A tak mnohokrát vlastne to premietne do zvýšených cien nájmu a ten lekár alebo ten poskytovateľ vlastne zostáva úplne bezbranný a nemá veľa možností, pretože viete, prevádzkovať ambulanciu vlastne vyžaduje splňať veľa noriem pri Čiže vy sa nemôžete dvihnúť a odsťahovať sa do vedľajšej budovy. Hej, máme mesta, kde došlo k výrazným navýšeniam nájmov, naozaj dvoj-trojnásobne, hej, pre tých poskytovateľov, ale oni nemajú kam ísť, lebo je to jediná poliklinika v tom meste. Takže stále, stále nám ešte naši členovia hlásia nové a nové navýšenia ich prevádzkových nákladov, no a my stále vlastne nevidíme cestu von. Čo v prípade, ak povedia dosť, my to naozaj už nevieme splácať, sme v mínuse, majú možnosť odstúpiť od zmluvy ešte predtým, než sa skončí vôbec jej platnosť? Áno, toto sú, myslíte, od zmluvy so zdravotnou poisťovňou. Áno, toto sú práve tie zmluvné podmienky, ktoré sme zmenili pri podpisovaní nových dodatkov a naozaj sme si tam zakomponovali tú možnosť tzv. výz major. To znamená, že pokiaľ na prevádzkové náklady ambulancií narastú tak, že za súčasného modelu financovania nebude možné ďalej ďalej uhrádzať ich prevádzku, tak máme možnosť vlastne odstúpiť od zmluv so všetkými tromi zdravotnými poisťovňami s okamžitou platnosťou. Lekári v tomto období, najmä teda v dôchodkovom veku, jednoducho zatvorili otvorili tie svoje ambulancie, je ich značný nedostatok, najmä v regiónoch. Je možné, že ich otvoria, alebo je už to finálny stav, že už žiaľ, bohužiaľ. Viete, zatvoriť ambulanciu vôbec nie je jednoduchý proces. To nie je, že jedného dňa zamknem a už, už sa nikdy nevrátim. A rovnako zložitý proces je ambulanciu znovu otvoriť. To je naozaj proces byrokracia? na niekoľko mesiacov. Aj byrokracia, musíte vyrovnať svoje záväzky, musíte sa nejakým spôsobom postarať o svojich zamestnancov. Čiže a ja si myslím, že pokiaľ niekto raz tú ambulanciu zatvorí a je v dôchodkovom veku veľmi vysoko pravdepodobne sa už nikdy nevráti. A majú momentálne finan teda možnosť ešte ambulancie z čoho financovať ten svoj chod? Myslím si, že je to veľmi tesné. Že tie ambulancie zväčša naozaj vyberajú v nejakých formách doplatky od pacientov alebo si privyrábajú výkonmi, ktoré nie sú hradené z verejného zdravotného poistenia, pretože za tie môžu poplatky vyberať na to, aby dokázali prežiť, na to, aby dokázali uplatiť napríklad svoj personál, svoj materiál. Napríklad naše chirurgické ambulancie deklarujú, že im išli hore ceny len za obvezový a šíci materiál o 30 až 50 Takže si predstavte, že tá chirurgická ambulancia v podstate je na tom materiále závislá, používa ho pri ošetrení každého pacienta, ale v zásade idú do straty je tak bežnou praxou, že čo osoba, čo má ambulantný sektor, tak zároveň vypomáha aj v nemocnici? Nazvime to ako brigádu? Myslíte, pokiaľ je niekto by odborným garantom alebo, alebo prevádzkovateľom ambulancie, či chodí ešte do nemocnice. Určite minimálne v chirurgických odboroch to lekári robia, pretože sa venujú aj operatíve, čiže operovať sa vlastne v ambulancii nedá. Sú kolegovia, ktorí berú nejaké pohotovostné služby v nemocniciach alebo na centrálnych prímoch. Takže myslím si, že nie je to pravidlo, ale určite, určite sa to deje. Venuje sa plán obnovy a odolnosti iba tým všeobecným lekárom, alebo práve sú tam zahrnutí aj ambulantní. Zatiaľ vlastne špecializované ambulancie nie sú do, tej, do toho plánu obnovy alebo do tej reformy zahrnuté. Je vraj taký plán na rok 2023, takže uvidíme. Hovorilo toto to teda ministerstvo zdravotníctva? Ministerstvo zdravotníctva sa momentálne snaží nejakým spôsobom nanovo definovať minimálnu sieť špecializovaných ambulancií. To je práve to, čo hovorím, že je úplný začiatok, že my potrebujeme vedieť, koľko tých ambulancií naozaj máme a koľko sa na nich pracuje. Pretože momentálne je tá minimálna sieť veľmi deformovaná tým, že my napríklad niekde máme evidovanú ambulanciu, ale už nemáme nikde evidované, že ten lekár má na nej možno 0,2 alebo 0,3 úvezok, čiže je na nej 1 alebo 2 dní v týždni, pretože inak je možno na inom pracovisku alebo inak proste nepracuje. Hej, a tým pádom aj zdravotné poisťovne sa vedia tvrdiť a hlavne s oblúbou to robí teda tá najväčšia zdravotná poisťovňa, že vlastne oni majú pokrytú sieť, lebo oni majú zo zmluvnených dosť ambulancií. Len keď si to rozmeníte na drobné, pacienti čakajú na ošetrenie v ambulanciách pol roka, rok. Takže asi tú sieť nemáme dostatočnú. A my musíme akoby nanovo definovať tú minimálnu sieť a povedať si pravdu, ako sa veci majú, aby poisťovne bez problémov zazmluvňovali nové ambulancie, pretože dnes sa e, veľmi bežne stáva, že lekár zatestuje, už teda odchádza z nemocnice, napriek všetkým týmto podmienkam si povie, že on si chce otvoriť ambulanciu, no a narazí na obrovský problém, kedy mu zdravotné poisťovne neuzatvoria zmluvy, pretože povedia, že oni vlastne tých ambulancií už majú v tom danom regióne dosť, hoď my vieme, že, že pacienti sa nevedia k tomu danému špecialistovi na ošetrenie dostať. Dá sa to aj určitým spôsobom zmeniť nejakou intervenciou. A intervenciou myslíte, lekára voči zdravotnej Lekár voči za áno. Lebo napríklad nie, mňa nie, pretože... ako pacienta by naštolo, keby, že mám rok čakať pri nejakej vážnejšej diagnoze na ošetrenie a medzi tým ten človek môže zomrieť. Zdravotný ponsteľom je to tým pádom jedno. No to sa musíte spýtať ich, v každom prípade a v každom prípade ten poskytovateľ vlastne jediné, čo môže urobiť, je požiadať zdravotnú poisťovňu o zazmluvnenie ambulancie. A je už na zdravotnej poisťovni, či vyhodnotí tú žiadosť ako opodstatnenú, alebo to vyhodnotí tak, že v danom regióne má pokrytú sieť a už nebude zasmúdňovať novú ambulanciu. Ale určite by veľmi pomohlo, a my to aj veľmi často robíme, že pacientov posielame na zdravotnú poisťovňu, sa teda spýtať že kam majú ísť, pretože zdravotné poisťovne s oblúbou teda hovoria, že oni majú za zazmluvnených dosť. Tu musím povedať, že naozaj najústretovejšia je tá najmenšia zdravotná poisťovňa zo, z, z vlastne zo, ktorá je v podstate pobočkou zahraničnej zdravotnej poisťovne. Tá naozaj nerobí problém so zazmluvňovaním a akoby si uve, naozaj sa snažia mať tú sieť naozaj pokrytú, nielen na papieri, no ale vlastne štátna zdravotná poisťovňa z našich skúseností robí pomerne veľké problémy so zazmluňovaním ambulancií. Poviem to tak ľudovo, je väčšie peklo otvoriť si špecializovanú ambulanciu než tú všeobecnú pre teda detí, doraz, mm -hmm. prípadne do dospelých, lebo my sme mali príspevok v novinách, ktorý bol najmä teda o všeobecnom lekárovi. Jeho meno bol Pavol Laurov a ja citujem, ktorý dostal teda príspevok od štátu, ktorý ho motivoval vôbec otvoriť si prevádzku alebo teda ambulanciu z plánu obnovy a hovorí, že citácia, tento program ponúka aj nejaký vankúš nemusím riešiť, z čoho zaplatím pani sestričku a z čoho budem žiť. Dostal dokopy investíciu do výšky 60 tisíc eur. To znie na prvý pohľad fajn, určite je tam ale nejaké ale. Okay. Áno, e, tam sú e, teda, e, keď si to rozmeníme na drobné, za prvé, keď otvárate všeobecnú ambulanciu, tak na rozdiel od špecializovanej ambulancie musíte dostať zmluvy e, so zdravotnými poisťovňami, pretože máte kapitovaných poistencov. E, čiže tam naozaj, e, keďže nám chýba niekoľko stov lekárov aj všeobecných pre deti a dorast aj pre dospelých, tak tam naozaj e, vlastne, e, pokiaľ vyšší územný celok vyhodnotí, že áno, v tomto regióne potrebujeme zás zoriť pediatrickú ambulanciu alebo ambulanciu pre všo, pre dospelých, tak tam už zdravotná poisťovňa vlastne nemôže polemizovať v momente, kedy ten lekár podpíše zmluvu o poskytovaní zdravotnej starostlivosti, čo aj len s jedným pacientom, tak ambulancia um, um, poisťovňa ho musí zazmluvniť. Tých 60 tisíc, čo spomínate, to sú práve tie peniaze z plánu obnovy, ktoré sa momentálne týkajú len všeobecných ambulancií. Je tam celkom určite je to, je to príjemnejšie alebo jednoduchšie v zmysle tak, toho štartovného ako špecializovaná ambulancia, ktorá nedostane vlastne od nikoho vôbec nič. A keď som ja zariadovala moju špecializovanú ambulanciu, tak som si proste v banke brala úver na to, aby som aby som ju mohla zariadiť. Tých 60 tisíc je ale čerpaných v určitých tranžiach. To znamená, že ten lekár ich nenačerpá naraz, mm -hmm. ale teda čerpá postupne. ich postupne podľa toho, ako nabera pacientov. A takisto to musí byť ambulancia v kriticky nedostatkovom regióne. Čiže, ale ako tých kriticky nedostatkových regiónov je pomerne dosť po celom Slovensku. Čiže, čiže naozaj si myslím, že tie všeobecné ambulancie môž, vedia nájsť cestu, alebo môžu nájsť cestu, ako teda z toho plánu obnovy čerpať a určite, určite to vítame, že takáto finančná inekcia existuje, pretože otvoriť ambulanciu naozaj stojí niekoľko 10 tisíc eur, plus si treba uvedomiť, že tá ambulancia nie je za plne zárobkovo činná hej, od prvého dňa, pretože vy tých pacientov nejakým spôsobom musíte nabrať získať. a ošetriť a to sa nedá za mesiac. Vy nemôžete naplniť kapacitu ambulancie za mesiac, to naplnenie kapacity trvá možno 2-3 roky. Čiže uh, určite, určite je to fajn a ja pevne verím, že tak ako teda aj, aj sa šepká alebo, alebo spomína, že táto možnosť bude čoskoro existovať aj pre špecializované ambulancie. Ale naozaj ešte sa vrátim k tým zmluvám s poisťovňami, ktoré nie sú povinné, ako zdravotné poisťovne nemajú povinnosť za zmluvniť špecializovanú ambulanciu, ktorá sa otvára. No to je ten najväčší strašiak pre lekárov, ktorí si chcú otvoriť ambulanciu, že a čo keď nedostanem zmluvy so zdravotnými poisťovňami. Ministerstvo zdravotníctva sa snaží riešiť počet teda ktorý je veľmi nízky momentálne na Slovensku tých lekárov tým, že navýši počet medikov, teda študentov medicíny. Je to ale cesta, nie je to možno taký začarovaný kruh, lebo samotní študenti hovoria lekárskych fakult, my nemáme kde pomaly zložiť hlavu v rámci ubytovacích kapacít na internáte, máme málo profesorov, lekárov, ktorí nás naozaj učia tie praktické predmety, napríklad aj pitvu alebo na cvičenia práce. Zároveň máme malý počet kníh a keď sa nám ten počet tých zase ľudí od 200. Ako si budeme vôbec požičiavať tie dané skripta? Aj, A je to možno aj. naozaj tú... To... To, bol, to bol znovu, skruch. by som povedala, že taký populistický výrok, tak ako v zdravotníctve to, ako na tú zdravotníckú tému to politici tak veľmi radi robia, že oni vyhlásia nejaké bombastické riešenia a pritom vidíte, že sú absolútne neznali problematiky toho, ako či už, či už výučba v zdravotníctve funguje alebo ako zdravotníctvo funguje vôbec a áno, áno, keď, keď prišiel tento výborný nápad, že teda výrazne navýšime počty študentov na lekacíku fakultách, tak my, čo predsa len do toho trošku vidíme, sme sa nad tým pousmiali a sme sa teda pýtali, že ako to bude vyzerať v praxi, kde tí študenti budú teda vyučovaní, nielen teoretické, ale aj praktické zručnosti, kto ich to bude učiť v tých nemocniciach, keď už dnes nemáme dosť asistentov. A, a, a nakoniec, a, keby sme aj to nejakým spôsobom dokázali hej, vychovať ten dvojnásobný počet študentov, čo si nemyslím, že, lebo to naozaj nie je len o počte, ale aj o, o, o kapacitách a teda o, o tých priestoroch a ľuďoch, ktorých budú učiť tak či my nevychováme viac študentov pre zahraničie. Pretože, že áno, samozrejme, pretože keď sa pozriete len na ponuky, ktoré chodia z Českej republiky, kde naozaj vlastne používajú tú takú pozitívnu motiváciu na to, aby si pritiahli ten zdravotný personál a tie pracovné podmienky sú naozaj v Českej republike celkom iné. Vychádza to zase z toho, že v tom zdravotníctve je oveľa viac peňazí, že kým na Slovensku za poistenca štátu platí štát 37 eur, tak a v Čechách je to skoro 80 eur a bude to skoro 90 eur budúci rok, tak ten mladý človek, ktorý skončí štúdium medicíny alebo možno, že si tu aj spraví prvú, druhú atestáciu a niekto mu ponúkne úplne iné pracovné aj životné podmienky v zahraničí, aký má dôvod tu zostať? Nebude to možno len o samotnej tej výplate, ale možno aj o tom zariadení, Áno, samozrejme, aj o zariadení, aj o pracovných podmienkach, aj o kolegiálnych podmienkach, aj o tom, že vlastne permanentne nemusíte bojovať so štátom a so štátnymi inštitúciami na to, aby ste mohli robiť svoju prácu. Lebo ja niekedy hovorím, že ja vlastne vôbec nerozumiem prečo. Ja som teda pracovala aj v zahraničí a veď všade, všade má, má, má systém svoje muchy, samozrejme, ale ono v tom zahraničí alebo v tých rozvinutých krajinách to zdravotníctvo, mám pocit, že vyzerá tak, že všetci sa snažia hľadať spôsob, ako to ide, ako to robiť lepšie. Keď niekto príde s nápadom, že tak správme, skúsme to ešte takto, tak, tak ten nápad je vzatý do úvahy. A my tu na Slovensku vlastne, my nie, že, my nie, že, sa snažíme, aby to bolo lepšie, teda zo strany tých štátnych inštitúcií, česť výnimka, alebo zo strany vlády. My zdravotníci vlastne permanentne bojujeme s vládou na to, aby to nebolo horšie. A ja tomu nerozumiem. Ja, ja som opakovane teda deklarovala, že ja vlastne vôbec nerozumiem, o čo tu ide. Že či nám ide o to, aby sme my naozaj to naše zdravotníctvo úplne rozobrali na šrobiky a nechali ho padnúť, lebo ono sa to vlastne už deje, alebo či nám ide o to, aby fungovalo. Lebo keby nám išlo o to, aby fungovalo, tak budeme počúvať ľudí, ktorí mu rozumejú, ktorí chcú v ňom pracovať, ktorí tu chcú zostať. Mnohí z nás sa vrátili na Slovensko alebo zostali sme na Slovensku, lebo chceme byť doma. My chceme liečiť slovenských pacientov. Prečo by sme mali liečiť cudzích, cudzích, ľudí? Tu máme rodičov, tu máme najbližších priateľov, tu máme naše iné rodiny. Takže ja neviem, na Slovensku je to taký zvláštny boj, kedy my stále vyťahujeme nejaké nové zajace z klobúka, stále sme prekvapení niečím nepríjemným a ja vlastne nerozumiem prečo, pretože ja si myslím, že štát by ako prvý mal mať záujem na tom, aby ten zdravotný systém fungoval, aby v ňom boli aj zdravotníci, aj pacienti radi. Keby mala prezidentka zväzu ambulantných sektorov vôbec tú moc, čo urobí, aby sa to zlepšilo. Celá tá situácia vo Celkom určite by som trvala na adekvátnom dofinancovaní toho ambulantného sektora. Naozaj sa nemôžeme tváriť, že tie financie, ktoré do ambulancii dávame, sú dostatočné. A ďalej by som určite chcela, aby ten ambulantný sektor bol prehľadný, to znamená, aby sme naozaj vedeli, koľko máme ambulancií, koľko nám chýba, aké sú naše vyhliadky do budúcna, čiže koľko nám akých ambulancií bude chýbať o 5, o 10 rokov a začali naozaj uh, už vlastne v tom pregraduálnom vzdelávaní, čiže ešte pri výchove teda tých nových lekárov a nielen lekárov, ale nakoniec aj sestier a iného zdravotného personálu, ktorý je dôležitý, aby sme nad tým rozmýšľali. No a naozaj, aby, ak, by som, ak by som mala tú moc, tak by som veľmi rada prestavila rozmýšľanie politikov tak, že poďme rozmýšľať, ako to robiť lepším a poďme počúvať tých, ktorí naozaj tomu rozumejú. A nenaháňajme si tu politické body všelijakými bombastickými slubmi a nereálnymi, nereálnymi predsavzatiami, ale buďme realisti a, a naozaj snažme sa, snažme sa aby, aby ten systém prežil, pretože momentálne to ani nie je o zlepšovaní toho systému, ale on naozaj bojuje o život, bojuje o prežitie. Povedala pani Jaroslava Orosová, prezidentka zväzu ambulantných sektorov alebo teda poskytovateľov. poskytovateľov. No a zároveň môžem spomenúť, že vy ste aj imunoalergologička, tak zároveň vám prajeme veľa spokojných a najmä uzdravených pacientov, hlavne v tomto jarnom období, kedy kvítne všetko, čo treba. No a držíme palce v ďalšom rokovaní. Situáciu samozrejme aj televízia JOJ bude naďalej sledovať a o všetkých eventualitách energetickej krízy versus zdravotníctva informovať. Toto bol podcast 24 televízie JOJ, tentokrát s Nikol Richterovou. Ďakujeme za vašu pozornosť. Pekný deň. Ďakujem za pozvanie. Pekný deň.